Kuchyňa v tomto priestore bol celkom slušný oriešok. Aj keď to takto možno nevyzerá, ale naozaj táto kuchyňa mala viacero dispozícií, kým sme došli k tomuto. Ja som sa snažila urobiť v tejto kuchyni takú vec, že som vlastne chcela zmenšiť tento priestor, pretože máme kuchyňu do tvaru U, kde je dôležité, aby dochádzalo k tomuto pohybu, kde vlastne vy, keď tu pracujete, aby ste sa vedeli otočiť na jeden krok, respektíve na jednu otočku do zadnej strany. V tejto časti sme dlho bojovali s úložnými priestormi, pretože tým, že sú tu nízke stropy, toho priestoru to nie je veľa, ale domáci veľmi radi varia. Čiže sme potrebovali riešiť digestor, ale nechcela som ho dávať do hornej skrinky, nakoľko by sme zase stratili nejaký úložný priestor. A práve tou dispozíciou, že som chcela zmenšiť tento priestor, tak sa udiala taká vec, že som vlastne vytvorila hĺbku tejto pracovnej dosky na 90 cm a mohli sme si sem dovoliť výsuvný digestor. Tento výsuvný digestor funguje na tom princípe, že keď varíte, tak si ho pekne vysuniete a vlastne odchádzajú vám pary takto priamo do neho. Viete si tu samozrejme nastavovať rýchlosti 1 až 4 a odvod pár sme vyriešili tak, ako to bolo predtým v tých videách vidieť. Išlo to všetko smerom von. Samozrejme má benefit, že má aj svetielko, ktoré si viete vypnúť. Ja ho ale zasuniem, dobre, nech nám to nehučí. Výhodou tej hlbokej pracovnej dosky je aj to, že som si mohla dovoliť tento komplikovanejší detail, kde sme to vytiahli von do tej chodby a vytvorili tu také mini sedenie, ráno na rýchlu kávičku, rýchle raňajky, poprípade položenie si tabletu, možno vyriešenie nejakých drobných vecí. Farebne je celá kuchyňa riešená do bledých farieb a to kvôli tomu, že vlastne sme spodok chceli nechať úplne bledý, aby vlastne korešpondoval s podlahou, ktorú som vytiahla do úplne bledých odtieňov, aby presvetlilo celý ten priestor. A horné skrinky sú riešené v dvoch odtieňoch do takej taupe farby. K týmto skrinkám by som sa chcela vyjadriť, že tuto sú urobené výklopy, ktoré ja osobne mám veľmi rada s nimi pracujem a to z toho dôvodu, že keď je človek v kuchyni a je možno dynamickejší, čo ja napríklad som, tak môžete to mať vyklopené, viete si tu pracovať, dokončíte prácu, zatvoríte to, sú tam spomalovače, nemusíte sa báť, že vám to buchne. V tejto časti samozrejme pod kuchyňou sú riešené odkladacie priestory, kde je tzv. Orgaline, ktorý si viete posúvať, ako vám vyhovuje, nastavovať. Máte tu všetky veci potrebné k vareniu. Spodné zásuvky sú na hrnce. Bohužiaľ tieto sú trošku plyčšie, nakoľko v útrobách tejto skrinky máme schovaný digestor. To je bohužiaľ nevýhoda vlastne výsuvných digestorov, respektíve digestorov určených za varnú dosku. V tejto zásuvke máme vyriešenú ešte druhú zásuvku. Ja tieto druhé zásuvky veľmi rada používam vtedy, pokiaľ naozaj veľa varíte a potrebujete veľmi veľa ingrediencií, napríklad korenín k vareniu, kde je to vlastne vyriešené tak, že tu stojíte za plotňou varnou alebo za varnou doskou a tuto si v podstate vyberáte, čo potrebujete. Všetko dokážete ovládať jednou rukou. Čo sa týka tejto zadnej časti, tuto máme riešené umývanie, je tu použitá takáto parádna batéria, ktorá má v sebe aj sprčku integrovanú. Viete si to natáčať vlastne ako vám vyhovuje, je tam magnet, máte tu dávkovač, excentrický uzáver, nerezovú misku, ktorú veľmi rada používam, pretože ona môže fantasticky slúžiť aj ako sitko v kuchyni. A samozrejme posuvnú dosku na krájanie, ktorá je položená na tej varnej doske. Pod dresom je vždy riešený odpadkový kôš. Je to vlastne jasná doska na tejto časti, ako máme vody, je štandard na 60 cm. V tejto časti je už znova hlbšia. Úložné priestory tuto hore sú riešené veľmi atypicky, nakoľko sme v podstate s tou skrinkou išli až do parapety, takže táto skrinka bola naozaj veľmi zaujímavý atyp vyrobiť ju. Táto časť, tu vidíte už vzadu rebrovanie, vlastne oddeluje obývačkový priestor, lebo predtým bola priechodná, takže sme sa rozhodli ju takto uzavrieť. A v tejto časti v podstate máme už rúru, tuto máme tiež takú vychytávku, že tu máme schovanú mikrovlnku, nakoľko mikrovlnku klienti často nepoužívajú.
Ja ju veľmi rada takto osádzam, nakoľko nie každý potrebuje mikrovlnku so všetkými funkciami, ktoré by mala mať. Pod rúrou mám veľmi rada zásuvku na plechy, ešte to pani nemá zariadené a tuto je vlastne vstávaná chladnička. Čo sa týka ergonómie, táto kuchyňa je riešená na mieru klientovi. To znamená, že je vyššia pracovná doska, pretože pani domáca je trošku vyššia. Horné skrinky sú trošku nižšie, ako hovorí norma, ale je to kvôli tomu, aby bola dobrá dostupnosť v podstate do jednotlivých skriniek, či už